duje tu jak szalena. Auto sa premávajú. Takže pre cyklistov zabrať na cyklotrasy. Takže my sme teraz malá Trňa. Tu. Hej. Takže dá sa tu pekne pobehať. Tu vidíme nejaký záber. Čiže vyhľadková väža 1,5 km, tam ideme čo skoro. Veľká Trňa Červov, vyhliadková väža, Míčky, cez Bodrok, znova záber. Čiže červená, vstupak 160 hore, 230 dole, 22,5 km Červovíničky, Červov, Vadmovce, hrad za 16,5 km, rekrea. 180 vesne, všetko je ľahká turistika, ľahká cyklistika. No a čo je paráda, je, máme tu aj stoja na bicykle. Mm-hmm. Od Horaliek. Bíče trošku porodzavené. Také nám treba robiť aj na Vinné jazero. Čiže ozetko naše by mohlo také niečo vyrobiť. A pumpy. Funkčné. No, teraz ideme nájsť strašáka a víno dajaké, ne? Už taký strašák tu je. Paľko sa bude bať a tam kony sa dá kúpať. Tam som bol na pivo. Pred dvoma rokmi na bicykli. Tam je väža. Ideme nájsť víno dajaké, ne? Toto oddychová zóna, samé piva v košu. Potok teče. Tam nejaký parádny strom je vyrezaný. Tam vidím víno. Takže udica. Dica a ryba. Oh, už je tam. Ryba. A tu taký stromový stromoryba. Neviem, či cez to môžem prejsť. Tribeme to, nespadnem. Idem cez to. Pak riva tu je parádna. Tam ide potok. No, idem pozrieť na víno. Čo, filmu? Nie? Haľko. Čo? Haľko, tu je z toho filmu. Haľko, paď na môj bejky, da budú chodieť. No, tu je víno dajaké, to tu by malo víno predávať, ach to, ne? A tu teraz... To tu si je, že tam už torintovalo, že vyhral potok, či čo? Že tu tento dáva víno. No? Že tento predáva víno, keď tam píše víno, ne? Neviem, to by malo tvorenie, ne? Koronavírus. Ideme ďalej pozrieť. Tak to musí predávať víno.
také som smedný. Tu sa dá ubytovať. Mm-hmm. To je tu chalupe. Kde tam píše? To nikde, ale tak sa mi zdá. Nie, nie tam. Tu sa dá ubytovať, tu je číslo na chyži. Tej tu. Hm? Nechceš tu prísť? Nie. Potom musím kúpiť. Taká parádna chyža. Tu je číslo, tu sa dá ubytovať. Keď dá chto chcel sa ubytovať, tu je číslo 056-679-3266. Rána chalupa. Ko je otvorené aj? Nevednú? Uá. Pes tu není? Kamery, len dačo, že kamery ešte dostaneš. Čom? To ubytovanie je. To je recenzia, je. Autobus teraz nabúra do auta nášho. Vidíš? Neboje nás von. Kolónia. Je tu apartman ďalší, vidíš? Autobus ide. Tu je nejaký zvon parádny. Slabo obliekla? Čo? No. Že si sa slabo obliekla? Ideme do toho, do macika. Čo? Do macika. Pozri, no to nejaký proces za to. Vidíš, nejaký paličko. A pre deti paráda, nie? Takže by štrilal z hora. Už korcov. Tam pivnica je, vzadu. Vzadu, parádny. Pekne tu je, nie? Aha, in vino. In vino veritas. No. To je zepa. Dobrý. Víno chceme kúpiť. Kde sa dá kúpiť víno?